Mika Valtari, Egyptian Sinuhe, 72. časť. A tak skončil svoj život môj priateľ Aziru a ani sa nepokúsil podplatiť smrť. Haremhab uzavrel s chetitmi mier, hoci vedel práve tak dobre ako oni, že mier je iba prímerím, lebo Sidon, Simira, Biblos a Kadeš i naďalej zostali v moci chetitov, ktorí z Kadeša vybudovali silnú pevnosť a oporný bod svojej moci v severnej Sýrii. Ale tak Haremhab ako aj Chetiti boli z vojny unavení a Haremhab sa veľmi tešil, že uzavrel mier. Veď v tébach sa mu bolo treba postarať o zachovanie istých záujmov a museli aj obnoviť poriadok v krajine Kuš a medzi Černochmi, lebo títo zdiveli slobodou a nechceli už odvádzať dane Egyptu. týchto rokoch vládol v Egypte faraón Tutanchamon. Hoci to bol ešte chlapec a nezaujímal sa o nič, iba o výstavbu svojho hrobu. Ľud ho obviňoval zo všetkého utrpenia a strát, ktoré spôsobila vojna a vravel. Čo môžeme očakávať od faraóna, ktorého manželka je z rodu prekliatého faraóna? A Eje neurobil nič, aby umlčal tieto reči, Ba šíril stále nové o Tutanchamonovej bezohľadnosti a chamtivosti, s akou si zabezpečuje všetky poklady Egypta pre svoj hrob. Faraón, aby získal prostriedky na vybavenie svojho posledného miesta odpočinku, zašiel dokonca tak ďaleko, že vyrúbil ľudu daň s hrobou, čím v Egypte za každého mŕtvého, ktorého telo sa malo zachovať na väčnosť, Museli faraónovi zaplatiť poplatok. Táto myšlienka pochádzala od Ejeho, ktorý ju nasadil mladému panovníkovi do hlavy, lebo bol presvedčený, že toto nariadenie vyvolá v ľude pobúrenie. Za celý tento čas som nebol v Tebach ani jediný raz ale v útrapách a utrpení som šiel s armádou, ktorá potrebovala moje lekárske umenie. Cestujúci step však prinášali správy, že faraón Tutanchamon je slabý a chorlavý a že ho trápi nejaká tajomná choroba. Tvrdili, že vojna v Sýrii spotrebovala jeho sily. Za každým totiž, keď prišla správa o nejakom haremhabovom víťazstve, faraón ochorel – len čo sa mu však dostala do uší správa o nejakej haremhabovej porážke, zotavil sa a opäť stal. Ľudia sa preto nazdávali, že to zaváňa čarodejníctvom a každý, kto má otvorené oči, môže jasne vidieť, že zdravotný stav faraóna súvisí s vojnou v Sýrii. Časom sa však Eje stával čoraz netrpezlivejším a neprestajne posielal Haremhabovi posolstvá. Nechceš konečne už skončiť vojnu a darovať Egyptu mier? Už som starý a nemôžem dlhšie čakať. Vybojuj konečne rozhodujúce víťazstvo Haremhab a priniesť Egyptu vytúžený mier. Nech dostanem dohodnutú odmenu a postaram sa o to, aby si aj ty... Dostal svoju odmenu. Preto som sa nečudoval, keď sme po skončení vojny na spiatočnej ceste hore prúdom, v slávnostnom sprievode s vejúcimi vlajkami na vojnových lodiach, dostali správu, že faraón Tutanchamón nastúpil do zlatej lode svojho otca Amona a pobral sa do západnej krajiny. Museli sme stiahnuť vlajky a ponatierať si tvár sadzami a popolom. Tvrdilo sa, že v ten deň, keď do Teb prišla správa o dobití Megida a podpísaní mierovej zmluvy, faraónovi sa vrátila choroba. No jednak len lekári v dome života sa ešte dlho škriepili o tom, na akú chorobu zomrel. Jedni hovorili, že mal brucho čierne od jedu ale nik nevedel nič určité o jeho smrti. A ľud si povrával, že zomrel na svoju vlastnú zlobu, lebo sa skončila vojna a s ňou útrapi Egypta, ktorému spôsobovali najväčšiu radosť. Ja však viem, že vo chvíli, keď Haremhab vtlačil svoju pečať do hliny pod mierovú zmluvu, zabil faraóna práve tak, ako keby mu bol vlastnou rukou vrazil nôž do srdca, lebo Eje čakal len na koniec vojny, aby odpratal Tutanchamona z cesty a sám nastúpil na trón ako kráľ mieru. Preto sme si museli pošpiniť tvár a stiahnuť pestré vlajky víťazstva. Roztrpčený Haremhab dal sňať a hodiť do rieky mŕtvoli sírskych a chetických vojvodcov – ktoré podľa vzoru veľkých faraónov dal zavesiť na čelo lode dolu hlavou. Svoje bahenné potkany nechal v Sýrii, aby v krajine upevnili mier a aby sa po všetkých pretrpených útrapách vykrmili v sírskom blahobite. Svoje bojové oddiely však vzal so sebou do tép na oslavy víťazstva. A aj oni boli veľmi rozhnevané a preklínali Tutanchamóna ktorý im za života nepripravil nejaké potešenie a teraz im svojou smrťou pokazil radosť z víťazstva. A tak som sa vrátil do Tép, pevne rozhodnutý, že už odtiaľ nikdy neodídem. Moje oči videli už dosť ľudskej zloby a pod starým slnkom už nebolo nič nové, preto som chcel navždy zostať v Tébach a stráviť svoj život v chudobe v niekdajšom dome medikováča v štvrti chudobných. Všetky bohaté dary, ktoré som dostal v Sýrii za svoje lekárske umenie, som totiž minul na azirovú pohrebnú obeď. Nechcel som si toto bohatstvo ponechať, lebo zaváňalo krvou. A nebol by som mal nejakú radosť z toho, keby som ho bol použil pre seba. Preto som daroval Aziruovi všetko, čo som nashromaždil v jeho krajine a vrátil som sa chudobný do Téb. Ale moja miera sa ešte nenaplnila. Uložili mi ešte jednu úlohu, ktorú som si nikdy neželal a pred ktorou som zdesene cúvol, ale nemohol som sa jej vyhnúť, preto som musel odísť z TEP ešte raz, a to dokonca už o niekoľko dní. Eje a Haremhab sa totiž domnievali, že zradu osnovali veľmi šikovne, že svoje plány uskutočnili veľmi múdro a preto si mysleli, že už majú moc v rukách. No vyšmykla sa im z ruk ešte skôr, ako sa nazdali a vrtoch jednej ženy by bol takmer zmenil osud Egypta. Preto prvú, ako skončím svoje rozprávanie a nájdem pokoj, musím ešte porozprávať o kráľovnej Nofretete a princeznej Baketamon. Na to však musím začať novú knihu a bude to posledná kniha, ktorú napíšem. A píšem ju len preto, aby som vysvetlil, ako som sa ja, synuhe, ktorý sa narodil za lekára, stal vrahom.